Takže vítam vás všetkých u tohto videa a dneska to je ďalší taký malý ako keby haul, bola som na takých nákupoch, síce som si toho toľko nekúpila, ale chcela by som vám tu niečo z toho ukázať. Takže začala by som toto tu proste podložkou obrovskou, na ktorej teraz sedím, ale nemôžem to moc ukázať, inak to zhodím, ale proste táto tu fialová podložka, ktorá je mega proste nejaká karimatka na jogu a na také. Toto by som si nechala nakoniec, takže to nakožím. Aj tieto dve veci. Toto je k tej karimatke. Som na tom taký hek, dá sa to proste túto to takto navočím. A mám tu karimatku za tie konce, tak toto nesiem. Ale dá sa s tým doslova, že aj cvičiť. Ale si musím chytiť takto, že to je dlhé. Takže si odložím tu. A začala by som jedlom. Túto vec, tu som už skúšala, ale to som si tak poprvýkrát. A je to taká arašídová tuba nugeta. Ja mám rada nugetu, takže to je výborné. A nedám toho, že strašne málo. Nedám toho, že je strašne málo, ale to mega dobre. Potom túto čokoládu od Lindor. Ja si kúpam až asi po tretíkrát a je to najlepšia čokoláda, ktorú som kedy mala. To skôr jak tá dubajská čokoláda, ale akurát, že bez náplne. Akože náplň to má, ale nemá to proste z pistáciovú náplň. Potom je to čipsy, ako keby také hranolkové. A to nejdem otvárať. Takže začala by som jedným vecou, čo som si kúpila na oblečenie. To je toto tielko. Krásne to aj teraz hodí, lebo mám ešte k tomu čierne legíny. On to nejdem vám ukázať. Sa mi to aj hodí, ale proste takéto tielko od spod. A je to L-ko. Je to L-ko a mne to je, takže to je super. Nedám trochu iné veľkosti. Teraz mám ešte ináč som trochu po chorobe, takže ak niekde nerozprávam alebo čo, tak vám tak poviem. Toto je to mini na voňavky alebo na také veci. To. Ale musím zistiť, ako sa to otvára. Potom sa to vykrúti. Toto možno sa má nejak. Aha! A toto sa netočí. Aha, a tamto takto nalejem. Super, tak som možno na to prišla. A teraz ako to tam dám naspäť? Taká malinká vec, neviem, či to je, a ja teda nemusím sunúť. A to, takže to budem využívať veľmi rada. Postavím nám tu proste obchody. Ďalšie, takže som v nich teraz bola. Potom tento sprej na rozčesávanie vlasov. Nemá to našťastie skoro žiadnu vôňu. Potom to vyskúšam. Som už dlho zháňala. Ešte som to niekde našla. A jednak sa najviac tešila. Je toto ego. A nie je to ego, že máš viac ako 120 ego, ale je to ego. A je to taká masáž na pleť, ale ako to ja otvorím, neviem.
Samara, ale masážku mi nepodaril. A je to na čistý neplatí, nie je to na masáž platí, ale je to aj na masáž. Taká masáž. To otvorím. Teda aspoň sa o to pokúsim. Toto tu pekne je zabalené. Aj s takým stojanom. Ktorý sa na ne... Je to príjemné. Takto, to je príjemné. Zozadu by malo byť ešte také. Ja ako to vyberiem. To sa nedáva preč. Takto. Taká vecička. Také hebké. To je také hebké, ale môžem vám spraviť ASMR. OK, ASMR time skončil. To takto zapína, neviem, či to je... Potom to zapnem, ak to je nabité, ešte vám toto spravím. ASMR úplne... Tu máme k tomu stojan, pretože sa to nabíja, kúknite, je to na USB-C. Nejaké veci a dá sa to stláčať, kúknite. Proste cez toto sa to nabíja a dá sa to úplne... Stlačiť, neviem ako na to. Ukážem, alebo si to stlačiť. Je to trochu andistrát. Takto. Na vecička, tak sa to tu zapojí. Aha, to sa... To nie je nič, kde sú, a tam sú takéto 3 vecičky. OK, musím to zapnúť. To tu vrní. A vrníme. To je dobré. A druhá strana. To znížime. To 60 €, akože trošku za tú cenu to úplne není také najlepšie, ale nie je to také zle. Na čelo si to a na čelo to je príjemné. To môžem takto spať, bude vankúš. Sme toto. Počujete ten zvuk? Počuť to? To by ma súdať takto ruku, ako to je. Keď to tu zapojíme. Aha, meni sa to nedá. A dám to tu. To sa hýbe. To jazdí. To jazdí. Už to jazdí normálne. To je chrobák, alebo čo to je, že mi to tu jazdí? Kúknite. To tu pekne jazdí. Dám to o jedno viac. A teraz mi to bude ako jazdiť. Kúknite. Bomba. Trochu to smrdí. Tak to je skôr masáž rúk. A neviem, prečo tam vidím Squid Game panáčka s trojuholníkom. Neviem, či to vidno. A ja to vidím. Ja to v tom vidím. OK. Vypneme. Už
to nejazdí. Čakaj, to zapojíme, bude to jazdiť. Už to nejazdí, okej. Smrdí jak nejaký liek miešaný s nemocnicou a nejakou vecou z nejakej továrne. Neviem. Teraz kde to mám položiť, lebo keď to tu dám, tak mi to tu začne jazdiť, kúknite. Ježiš, tak to bolo nádor. Tak teraz, tak to je motorka. Kúknite na tú motorku. No teraz to nespadne. A masážna motorka. Moja ruka je a teraz tu. A naposledy to nejazdí. A tady, a tu Andrej. No, takže toto je takéto bombožské priam. Idem si po hrebeň a vyskúšam to na rozčesávanie, pretože mám také vlasy. Moje vlasy sú proste taký divný typ. Tak som tu späť aj s hrebeňom. Toto mám také... A máme hrebeň. Bojím, že tu niečo rozbijem. Tu máme ešte ten sprej. Inštrukcie sú na mne treba. No tak treba. Ok, nastriekať. Mám to na tej konce hlavne. Komické toto zasa. Zrejme My Little Pony. Strekni to prosím, ale neostrekaj kameru. OK. Nechcem si do očí. Teraz som si to zrekla na 2 predskovku a teraz mi z toho vonia už aj celá izba, aj moja celá tvár. Takže bomba. Priam bombožské, jak ja vravím. Tu mám zase ten hrebeň, tu je. Dobre, teraz mám rozčesať. No tak to je teda ľahké rozčesávanie, že? Ale trošku tuto funguje. Jak to mám vpracovať do tých vlasov, bo mám také vlasy divné. Jak to má také vlasy divné? A prečo mám nejaký bielú vec vo vlasoch? Čo je? Kus nitky. Čo to je? Som to... Rozčesať. Mám takú špeciálnu kefu. Na vlasy, ktorou sa to dá rozčesať, ale no to nepomáha, to nie je úplne na môj typ vlasov. Tak. Strek. Ahoj, takže som dala z budúcnosti a chcem vám len povedať, že to z tých vlasov, ja ich mám zalepené, ak keby mi ich niekto lepidlom polepil. Dúfam, že to pôjde dole. Tak ale to nejde rozčesať vôbec už. No som hovorila, že to bude komické. A už. Všem táto vec, že som si to strekla. Začnú dariť. Chodíte. Au. Niekde som... Spúšňte. Haló. Už si šiel, tak už poď. Myslím si, že toto je správny názov pre komické rozčesávanie. Bomba, je to komikoš. Keby sa niekto pýtal. Už sa to začína dať. Ale tak ja potrebujem tak 58. Tak ja to miniem na jedno. Dobre, teraz vyzerajú moje vlasy, ako by som si ich pred chvíľou sprchovala. A aj tak to nejde rozčesať. Pomoc!
No, všetko moju silu využívam, no nejde to. Teraz mám z mojej vlasov jednu veľkú paniku. Nebo ne paniku, proste guláš. Ktorý si spolu spápáme. Tak teraz moje vlasy je keby zamrazil mrázik. Teraz tie konce sú stuhnuté jak. Čo? Tak sa rozčeš aspoň, už som ťa tam postriekala veľa razy. Tak to je veľmi... Tak to mi funguje, ale už to už to... Tak ja môžem... Takto si to dám pekne rozčešem. Susedia si budú myslieť, že tu neviem čo, kúknite, čo mám s vlasami. Ja si budú myslieť, že tu neviem, je 3. svetová vojna. Takto. Ale tak tu mám nejaký kus vlasu, čo to je. Tak ja mám teraz celé pomotané vlasy z toho. A že vraj ľahké rozčesávanie, to je skôr komické rozčesávanie. Takže je to A komikoš. dlhé hlavne. Tak teraz mi až už začína byť znova, mne to už začína smrdieť to, jak to vonia. OK, tento pramienok je rozčesaný. Dobre, už to pekne ide. Mám špeciálnu kefu na toto. Na toto nie som zvyknutá, tak teraz neviem, čo mám robiť. Ja si vrch vlastnou kľudne v pohode, tak to rozčešem, ale ďalej to je pekné. Tuto mám nejaké zasa vlasy pomotané, ktoré sú zamrznuté, presne ako som to vrala na pred chvíľou. Jazyk ich zamrazil. Poď, vlas. Tak ja to rozčešem rýchlejšie prstami, jak tou kefou. Čo som si to zase vymyslela za robotu. Tak kúknite, čo mám s vlasami. Idem si po kefu, lebo toto nerozčešem tým rebeňom ani zároveň. A ide sa bojovať. 2 kefy, toto je tá špeciálna s ktorou si normálne češem vlasy. Doporučujem. To je nejaká klasická. Teraz ideme bojovať. Takže už sa to začína dariť, ale nie je to moc ľahké rozčesávanie. Špeciálnou kefou, OK. S touto už ide úplne ľahko. Tak ale toto, keď mám veľa času ráno do školy, čo už nikdy nemám, tak takto teoreticky na tie konce môžem aspoň využiť, že moje konce také zle. Myslím, že radšej mám kúpiť ten fixovací sprej. Už normálne sa o tom tej vôni bude aj snívať. A hrebeň? Chcem že mňa srandu. To nejde aj s hrebeňom. No, už konečne sa to začína aspoň nejak dariť, ale nie je to ľahké rozčesávanie, je to komické a ťažké rozčesávanie. Takže... A ešte k tomuto je komikos. Au! Kľud, hlavne kľud. Voľný stres.
ale no konečne to začína ísť. Ešte vidieť toto nádherné rozčesávanie. Ešte túto kefu. OK, už to ide. Dobre, takže ten sprej. Neviem, čo s ním spravím, ale moje vlasy sa teraz trošku tak lesknú, ale určite to není moc dobré, ale možno si na to moje vlasy zvyknú a neviem. Ešte to budem skúsiť používať. Možno vám dám o tom vedieť v ďalšom videu, keď budem niečo točiť a trsnú všade vlasy. Tak čau.